Ja to oberám toto. Máme na to jednu skočiť? Prcáme. Chceli ho odvihnúť. No, tak toto tu od začiatku malo byť. Hneď sa môžeme vystrieť. Koľko to mám vydržať? Dobre, to nie som rámbo. 5-10 minút. Rešo klečí, jak za mladých čas. No, točíš a na tvojej strane strápce. Tak natahuj ruky. Tak z jednu ruku toč. Ty musíš z jednu ruku točiť a z druhú držať kameru. No tak to myslíš akože. Čo nič není, čo ma šáliš? Čo je to? Áno. No ukáž ako pracuješ. Má také obvazané ruky. Aby držali pohromade, potom ich zastrihol. No, aby som ho nestratila. Čo? Nevrátny. Čo sa? Už tam nevydržím! Hej, škorci, Jej, bacha, to je tu čo? Na to, jak som silná. Ja som ti tam nechci natáčal, že ako tam máš, jak si ich tam to pilnikuješ. Jaká som silná! Dobre, mama, nevydrží. Pozor, to hlavou! Dobrá, chytneš tu,